Áno, bola jasná. Ako posledného privítajme Magda Turenčeka. Tak a teraz nastane modná prehliadka, kde sa nám každý súťažiaci ukáže, že prvá ide Pajuška Maňová. Pajuška má 20 rokov, býva v Trenčíne a chce sa stať modelkou. Má 2 sestry a 1 brata. Ďakujeme. Katy má 21 rokov, býva v Solci a chce sa stať futbalistom. Má 4 sestry. Cicuška Maňová. Nie, Cicuška má 19 rokov, býva v Solci a chce sa stať sestričkou. Má 4 sestry a 5 nevlastných bratov. Ináč by ste mohli aj tlieskať. Vilma má 20 rokov, býva v Turnej a chce sa stať hokejistkou. Má 2 bratov. Pičo má 22 rokov, býva v Stankovciach a chce sa stať elektrikárom. Má 3 sestry. Brácha Igore má 23 rokov, býva v Sekuloch a chce sa stať jazdcom. Má 7 bratov. Leopard Lečo má 21 rokov, býva v Koholnej a chce sa stať učiteľom. Má 4 bratov. Kleopater má 23 rokov, býva v Trnave a chce sa stať doktorom. 3 sestry a 6 adoptovaných bratov. Magdo má 24 rokov, býva v Mijave a chce sa stať hasičom. Má 16 sestier a 15 bratov.